No to si dobre jebnú, však ju takto stlačím a vzduchu. Ukáž tú dušu. Ukáž. Toto je ten lepší model. Ahoj. Počkaj. Nazdar. Je to? Čau. Jemu No, áno, ale nám nie. potrebujem pomôcť. On zbierá príspevky na oné, na dušu. Ukáž prosím ťa tá duša. Máme Hír? pohode. Hír LCDS. Toto je staršieho data. To už je tam väčšnosť. Máš z S-ky, keď mal Neukazuj, poznám. A máme ešte niečo tretie na sklade? No to keď si videl, čo je tam zabalil. Ale mám aj tuto, mám jednu náhradnú. Skontrolujte ešte tuto, ale to je dobrá. Tu je tu. To som jednu prestrelil na poli, aby mi vyšlo na dve, vieš? No, Dobre, čiže táto. dva defekty zase. Tá je No a dobrá. Kenda, čo? Kenda, hej. Dívaj, vysmiatý jak čo? Ja ty to natáčaš alebo fakt? Áno, natáčam. A skús, aká je tvoda vôbec, či nefúkaš. Nie, tak musíme dať čo si takú tam nejakú dal tému, dovnútra, aby jak to si babi smrdí? nemysleli, že keď jazdíme, že sa zabávame. Že to je utrpenie. Zamysleli ste sa v poslednej dobe nad vnútropolitickou, poprípade celosvetovou politickou situáciou. Čože? Vnútropolitická situácia. Počkaj. To si dobre Ježiš, vedel. babídu. Si to správne načasoval. Babídu. Dobrý, Kde? dobrý. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Príba sa zapnutá nosí. Dobrý ten. Cože? Boli Nemci. Hej. Čo si... Podľa čoho si to Jebala, vedel? Ale jebala. Čo si jedla, nie? No, po nemecky povedala. No? Nie, Češka to bola. Má co havárie, kluci? A ty hneď haváriu. Hneď Havárie, to sa podobá. Dubo, do you speak Kaviárové toasty. Nerozprávaj. Už si to máš nafúkané? Skús si to vôbec, aké to máš tvrdé. Za chvíľku letíme. Na co ti je ten pažes? Na tebe, vole. Cože? To nemyslíš vážně? No. Samé ucho. No to teda nie, v posteli. Pod posteľu. No, Môže povedať, ty sa tvári. neviem. Neviem, asi tam. A dole. Čo máš duši toľko, čo ja nemám v obchode. No už to máš? Tak to chyť za mňa a potom robí. No si to pekne tlač. Podaj mi prosím ťa tu jeho tašku. Môžeme ťa zbaviť. Čo? No, ja ťa chcem zbaliť, vieš? Až tu dnes. Ukáž, čo tam má Braňo v tej taške vybavené. Momentálne hlásili jasno. Nie, ukáž mi. Nie, normálne. Čo som si dneska zobral? 20. Ukáž. Ukáž, čo tam je 20 stupňov Lebo hlásili. Nič tam moc nem- okaté. Počúvaj, veď toto som ti tam len dal. Áno, dívam sa. To by bolo. To by bolo. Hniezdo, hej. Hej, si hovoril, že máš papagaja. Výborne, kameň. Kameň ďalší. Do skalky, hej. Hej. Ja som nemá... Mám ho. Zabij ho! Ja by som sa... Ja by som sa s tebou nebal pasovať. Som počul, že machina sa razbíja v poslednej dobe. No, ja ale jedne s hujom. Otvára dvere nohami. Ide robiť